Obchodná akadémia doktora Milana Hodžu v Trenčíne je treťou školou, kde som otvoril nový školský rok 2025-2026 a myslím si, že tieto školy, ktoré tu máme v krajskom meste Trenčín, nám robia radosť a nielen teda ako zriaďovateľovi, ale určite aj rodičom a žiakom, ktorí tieto školy tu v krajskom meste navštevujú. Obchodná akadémia Trenčín je už dlhé roky naozaj tých rebríčkoch hodnotenia v rámci Slovenska patrí medzi najlepšie a dlhé roky sa udržuje v tej prvej desine, keď to môžem povedať. Je tu aj bilinguálna sekcia, čiže 5-ročná sekcia v angličtine. O túto školu je naozaj veľký záujem a my teda podľa tých kapacít, tých možností, ktoré máme, tak každý druhý alebo každý tretí rok otvárame ešte ďalšiu triedu, túto bilinguálnu triedu, aby sme išli v ústretí všetkým tým, ktorí majú záujem študovať na tejto obchodnej akadémii. My sme len prednedávnom oceňovali niektorých študentov, ktorí boli na majstrovstvá sveta a ďalších medzinárodných súťažiach, kde uspeli naozaj a robia dobré meno nielen škole, ale aj celému kraju. A táto obchodná akadémia je známa tým, že je to funkcionalistická budova, čiže je to národná kultúrna pamiatka, ktorá je chránená zákonom a tá rekonštrukcia, ktorá tu prebiehala naozaj veľmi dlho, keď to porovnávame s inými rekonštrukciami. Tie začiatky boli veľmi ťažké, aj projektové dokumentácie, ktoré sa museli potom doprojektovať rôznymi projektantami, čiže už v tom prípravnom procese režime sme mali naozaj problémy. Čiže tam sme získali potom stavebné povolenie, nakoniec aj po konzultáciách s pamiatkármi. Naozaj ten proces tej rekonštrukcie bol zdĺhavý. Najskôr nám teda vypadla firma, ktorá kvôli finančnej nestabilite skončila. Siahli sme im aj na tú zábezpeku, ktorá bola vinkulovaná na prospech Trenčianskeho samosprávneho kraja. Potom sme znova museli vysúťažiť ďalšieho zhotoviteľa, ten zbytok tých prác, ktoré tu boli a celé to nejakým spôsobom zladiť a chcem poďakovať pani riaditeľke, celému učiteľskému zboru, ale všetkým zamestnancom obchodnej akadémie jednak za trpezlivosť, ale za to, ako to zvládli sklbiť teda ten výučbový proces so samotnou rekonštrukciou, pretože sa tu menili okná, zateplovalo sa, vnútorné práce sa robili a naozaj sám som sa tak čudoval, že ako to celé zvládli. Takže pani riaditeľka, ďakujem všetkým vašim zamestnancom, ktorí takýmto spôsobom robili ten výučbový proces počas celého priebehu tejto rekonštrukcie. A dnes teda sme slávnostne otvorili a prestrehli pásku na zrekonštruovanej tejto obchodnej akadémii. Tá investícia bola okolo 3,8 milióna eur a plus teda ešte ďalšia investícia, ktorá sem išla aj za pomoci plánu obnovy. Teda tých 3,8 milióna eur to bolo čisto finančné zdroje z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja. A potom ďalší projekt, taký menší, ktorý tu bol, je prístavba výťahu, čiže debarerizácia tejto obchodnej akadémie, aby ju mohli navštevovať aj handicapované deti, vozičkári, prípadne ak aj v budúcnosti budú učitelia alebo zamestnanci tejto školy, ktorí budú mať určite handicap, aby mohli využívať túto školu, mohli byť zamestnaní na tejto škole. Takže to bolo kofinancované z plánu obnovy vo výške 180 000 eur a ten zbytok do tých 330 000 eur financoval Trenčiansky samosprávny kraj. Takže tie zdroje sú fakt v hodnote okolo 4 miliónov eur, ktoré išli z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na rekonštrukciu tejto národnej kultúrnej pamiatky. Minulý školský rok sme začínali ešte v nezrekonštruovaných priestoroch. Klasický školský rok začína tým istým spôsobom, ale na našej škole je to výnimočné, pretože začali sme ho teraz úplne úžasným spôsobom a vidíte, že mám aj úsmev na tvári kvôli tomu, že konečne sa ukončila rekonštrukcia našej kultúrnej ustanovizne. Za čo som veľmi vďačná rozhodnutiam, ktoré padli z pozície predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, prideliť nám finančné prostriedky na to, aby táto rekonštrukcia mohla prísť do tohoto štádia, v ktorom momentálne je. Sme nesmierne vďační a je to tu úplne úžasné. A žiaci, keď prichádzali do školy, tak sa nevedeli vynačudovať, ako je to tu nádherné. A keď sa pozreli na dvor, tak boli úplne úžasnutí, že aké je to tu čistúčke, pekné, ako je trávička vysadená. Takže všetko je to ako úplne v úžasnom poriadku. Ja si myslím, že najdôležitejšie sú okná.
pretože my sme už tie okná mali jednak v dezolátnom stave a báli sme sa, že keď náhodou žiak otvorí okno alebo nebodaj sa nám na to okno ešte posadí, alebo čože vypadne aj s tým oknom. Lebo už tie okná skutočne už oni sa ani nemohli otvárať kvôli tomu, že boli proste nestabilné a už tam hrozilo veľkým nebezpečenstvám. To bola jedna vec. Druhá vec bola v tom, že napríklad tekla nám často strecha. Čiže keď sa opravila strecha, tak tieto problémy prestali. No a samozrejme, že aj po tej vizuálnej stránke tá budova vyzerá úplne inak. Aj to ihrisko vyzerá úplne inak, takže toto boli také najdôležitejšie veci. Ja si myslím, že potom aj tá rekuperácia, uvidíme, čo pre nás prinesie, že sa, a samozrejme aj zateplenie, veď to všetko prinesie úspory. Takže v tomto vidíme akože také najväčšie plusy, ktoré táto škola nám dá. My máme trošičku také rozdiely podlažné medzi jednotlivými budovami a tým, že ten žiak sa odvezie na to poschodie, kde tie rozdiely nie sú, má tam aj sociálne zariadenie, čiže bude mať všetko po ruke a vlastne nebude mať problém ako v minulosti prechádzať po schodoch, ktoré musíme samozrejme aj my absolvovať. A koniec koncov už tu máme niektorých žiakov, ktorí majú sem tam zlomenú nohu, alebo aj kolegyne, ktoré máme už problémy aj s kolenami, s klbami. Takže je to výhoda aj samozrejme nielen pre učiteľov, ale aj pre týchto žiakov. Ja chcem zaželať škole, aby aj v budúcnosti vychovávala naozaj kvalitných žiakov, ako tomu bolo doteraz. Tá škola naozaj funguje veľmi dobre a nech sa tejto škole naozaj darí. Sme radi, že ju máme a v Trenčine, keď to takto spočítame, tak v krajskom meste župa investovala do svojich stredných škôl za posledné obdobie niekoľko desiatok miliónov eur. Či je to výstavba telocvične, regionálnej hokejovej akadémie, rekonštrukcii takýchto škôl, ako je napríklad obchodná akadémia. Keď si to spočítame, to je to naozaj niekoľko desiatok miliónov eur, ktoré išlo do krajského mesta na rekonštrukciu, modernizáciu, výstavbu školskej a športovej infraštruktúry. Takže to je taký veľký prínos, myslím, aj zo strany Trenčianskeho samosprávneho kraja pre krajské mesto Trenčín. Do plánu obnovy sa cez Trenčiansky samosprávny kraj zapojilo 29 stredných škôl. Ten príspevok je niekde v hodnote okolo 4 milióny eur, keď to tak 180 000 krát tých 29. Stredných škôl, to je príspevok z plánu obnovy a ten zbytok, tie ďalšie finančné prostriedky asi vo výške 2 milióny eur dofinancováva znova Trenčianska župa zo svojho rozpočtu. Máme veľmi dobrú spoluprácu aj so Slovenským paralympijským výborom, ktorému prenajímame kancelárie u nás na Trenčianskej župe a vždy túto debariérizáciu prídu odskúšať predtým, než sa teda skolauduje aj títo vozičkári, ktorí sú zamestnaní pod Slovenským paralympijským výborom, aby si vyskúšali, či to spĺňa tie podmienky tej debariérizácie v praxi a keď sú nejaké problémy, tak oni nám vedia povedať. Oni sú tí ľudia, pre ktorých to je postavené, pre týchto handicapovaných ľudí, pre týchto vozičkárov, takže vždy to prídu takýmto spôsobom skontrolovať na týchto 29 stredných školách.